keď je už portrét hotový, sedím pred ním aj hodinu a hľadím a nájdem tým. To popravím a tak to ide. Vy sa zameriavate teda predovšetkým na realizmus. Áno. Realizmus, lebo to viete, pochodí. Od toho ja to hovorím stále, že som sa vyučila francúzskému remeslu. Bola vtedy a tedy neboli modely časopisách, tak som si modely robila sama aj strihy. Takže tú figuru toho ako osobe, alebo som si robila sama, potom som doložila aj tvár, alebo čo, takže to odtedy stále, akože som sa bavila viac, ja by sa dalo zarobiť, čak na obrazok sa slovo dalo zarobiť, takže som ja šila, ale to sa nepredávalo u mňa, za tým, že som sa bavila sama. Boli ste pedantná v tom a tak vlastne tá pedantnosť sa vyniesla. Dnes svoje výtvory ponúkate na obdiv, hlavne teda Kisáčanom, možno niektorým hosťom. Je nejaký ďalší plán ohľadom tejto výstavy? Plánujete sa predstaviť aj na kde ide? No, ak sa ukáže príležitosť, tak sa predstavím s tými portrétami, lebo je to náročná práca, ktorú som chcela, aby verejnosť videla aj vedela, že robím portréty. Tak prajem vám, nech sa vám to podarí. Ďakujem aj ja. Pekne vás vítam na druhej samostatnej výstave našej maliarky Márie Slavikovej. Tentoraz nám Mária venovala portréty svojich blížnych známych a známe biblické osobnosti. A teraz by som poprosil Zuzanu Ferkovú, aby prečítala životopis Márie Ferkovej. Slavikovej. Základnú školu som zakončila v Kisáči a bola som výborná žiačka. Z predmetov v škole som mala najradšej výtvarnú výchovu a nemecký jazyk. Učiteľ výtvarnej výchovy mi navrhoval, aby som po skončení základnej školy šla na umeleckú školu v Novom Sade. Keďže som narodená v sedliackej rodine, moji rodičia to nemohli pochopiť a umeleckú školu nepovažovali za nejakú budúcnosť. Nezapísala som sa tam. Po kratšom čase som sa vyučila krajčírskému remeslu, z ktorého sa v tom čase dalo dobre zarobiť. Tu sa moja láska k maľovaniu nepretrhla, keďže časopisy na vytváranie modelov šiat vtedy ešte neboli, tak som si modely a strihy kreslila sama. Učiteľka krajčírstva vždy hovorila, že kto vie maľovať, musí vedieť aj šiť, a kto vie šiť, musí vedieť aj maľovať. To dvoje je veľmi späté jedno s druhým. U mňa to bolo viditeľné. Keď som mala voľno, hneď som sadala k maľovaniu obrazu. Prvé moje obrazy boli maľované vodovými farbami na hammer papier, čo je dosť ťažká technika. Olejové farby a maliarské plátno boli vtedy dosť drahé a nemohli sa dostať. Vždy som rada maľovala veľké obrazy. Najradšej maľujem osoby, portréty. Namaľovala som portréty mojich detí, vnúčat, manžela, aj autoportrét, ako aj mne, milé a drahé staršie osoby. Maľujem aj prírodu, kvety a biblické témy. Dlho som uvažovala o tom, že dosiaľ ani jeden kisárský maliar nenamaľoval ten strašný príbeh 13. októbra, z roku 1944, teda príbeh z druhej svetovej vojny. Ja som to teraz zobraznila a je to jeden z mojich najväčších obrazov. Moja prvá účasť na výstave obrazov bola 10. júna 2011 tu v Kisáči na prvom bienále kisáčských výtvarníkov, ochotníkov v galérii SND. V roku 2012 som mala obraz na druhom bienále slovenských výtvarníkov amatérov v galérii Zuzky Medveďovej v Bačskom Petrovci. V roku 2013 sa stala členkou výtvarného krúžku Michala Geržu v Kisáči. V tom istom roku sme organizovali výtvarný tábor,
Kisáči a tiež v Novom Sade. 13. októbra 2013 bol druhé bienále kisáčských výtvarníkov, ochotníkov, kde som mala viacej obrazov. Spoločnú výstavu som mala v roku 2014 v rámci detského folklórneho festivalu Zlatá brána a v tom istom roku 28. júna sme organizovali druhý tábor v Kisáči. V roku 2014 som bola po druhýkrát na tábore v Padine a potom na výstave v Chrtkovciach. 14. septembra 2014 som mala spoločnú výstavu v rámci Dňa kisáčskej sarmy. V roku 2015 som sa zúčastnila na tábore v Padine a v tom istom roku 19. júna som účinkovala aj na 3. bienále kisáčských výtvarníkov ochotníkov v galérii SND. V roku 2016 som bola po tretíkrát na tábore v Padine. Moja prvá samostatná výstava 13. októbra 2016. Nasleduje 4. bienále kisáčských maliarov ochotníkov 2017 a výstava na fakulte Konštantína Filozofa v Nitre 2018 roku, ako aj v meste Priešovce na Slovensku. Maľovanie je moja veľká láska a záľuba, ktorá neprestane, pokiaľ mi Pán Boh dá zdravé oči a presnú ruku. Mária Slaviková. Keďže som prečítala Markinu biografiu, máme prekvapenie pre Marku. Máme internetový pozdrav pre ňu. Ak sa mi zatrasie hlas, mi nezazlievajte. A sľúbila som, že nebudeme plakať, Marka. Dobre. Drahá naša mama starka, i keď nie sme s tebou fyzicky, ale citom a mysľou ti zasielame pozdrav a srdečne ti želáme úspešnú a krásnu výstavu a prajeme veľa návštevníkov. Tešíme sa a želáme príjemné pobavenie. Tvoja dcéra Anna a syn Pavel s rodinou zo Slovenska. Dobrý večer všetkým prítomným. Najprv blahoželám našej Márii k jej druhej samostatnej výstave. Nebudem hovoriť o jej tvorbe, lebo to povie náš akademický maliar Michal Ďurovka, o tom svedčia a jej obrazy. Mária sa zapojila do výtvarného umenia skôr ako bol založený náš umelecký spolok Michal Gerža. Chcela by som povedať, ako som sa zoznámila s ňou. Bolo to v 2013 roku na výročnom zasadnutí penzistov invalidov práce. Z tej príležitosti Mária darovala penzistom jeden obraz. Na obraze bol namaľovaný detko a starenka, o ktorých Mária vyrozprávala dojímavú rozprávku. Mňa to veľmi dojalo, ako aj všetkých prítomných, a tak som vlastne začala aj ja rozmýšľať o maľovaní. To bol môj počiatok v umení a ďakujúc Márii som vstúpila aj ja do verejnosti. Náš umelecký spolok by nebol to, čo je, bez našej Marky. Ona patrí medzi najaktívnejšie členky, nielen čo sa týka nášho spolku, ale aj v iných združeniach, ako aj v cirkevnom zbore. Jej prítomnosť ma vždy poteší. Rada počúvam jej príspevky, ktoré sama prichystá a prečíta ich pri rôznych príležitostiach. Väčšinou sú zamerané na Božie slovo. V súkromnom živote sa často stretávame a navštevujeme. Vždy je ochotná poradiť a potešiť. Keď niekto potrebuje pomoc, nedokáže odmietnúť. Dobrosrdečnosť a láskavosť sú jej silné vlastnosti. K ľuďom je vždy milá, usmievavá a rada sa rozpráva. Žiadne konflikty nepozná, snaží sa dobre vychádzať so všetkým. Na záver mi nič iné nezostáva, len aby som ti, Marka, zablahoželala ešte raz
a nech ti Hospodin požehná ešte veľa rokov života, zdravia, šťastia a úspechu tvojom umeleckom živote. Poprosil by som Rastislava Surového a jeho manželku, Helenku Surovú, aby sa nám prihovorili. Vážení prítomní, považujem za svoju povinnosť na prvom mieste, aby som povedal, že táto výstava a výstavy, ktoré budú v tomto roku, v 2019, zapadajú do takých významných jubileí, ako je 2019 rok, keď si pripomíname sté výročie tragickej smrti Rastislava Štefániku, lebo na Slovensku je to vyhlásený za deň Milana Rastislava Štefánika a nás teší, že my Slováci žijúci na týchto priestoroch to môžeme si tiež pripomínať. Ešte máme dve také významné jubileá a tiež aj táto výstava, prečo by nebola zaradená do tých jubileí, je to sté výročie od uskutočnenia prvých slovenských národných slávností a poneváž sme mnohí boli žiaci Petrovského gymnázia alebo učiteľské školy, aj tam v októbri si budeme pripomínať sté výročie zloženie Petrovského gymnázia so žiackým domovom Jána Kolára. A máme potom i ďalšie jubileá, ktoré sú menšie ako 100 rokov. Tie spomínať nebudeme. Marta, prečo sa venujem dvom obrazom, ktoré si urobil? Je to v úzadí, Pálko, chcem, prosím ťa trošku takto. To je jeden obraz, starenka a starec, alebo dvaja starší ľudia, sme dvaja. A menší obraz zostáva som sama. Pred tými dvoma osobami je jablko. A pamätáte sa, určite vy starší, že na Vianoce sme mali jablka, prerezali sme jablko a potom tam sa zjavili semiačka, 5 semiačok. Ak boli všetky semiačky zdravé, to znamená, že v idúcom roku budeme zdraví. To bola taká symbolika, ktorá sa uctievala v rodine. Druhý obrázok, ale jablčko je celé, druhý obrázok je osoba, staršia žena, kde jablko je už nie celé, jeden kus je zrezaný a píše, zostal som sama. Všetko má to súvis s dnešnou skutočnosťou, to, čo veľa raz spomíname, že nám odchádzajú mnohí mladí. Ale nesmieme to brať úplne tragicky a uspokojiť sa. Odchádzajú, tak musí byť. Predsa sa musíme snažiť, aby sme maximálne, čo môžeme urobiť, urobili, aby tí mladí odišli, ale jedného dňa, aby sa vrátili, lebo tu sú roby predkov, ktoré máme si zachovať. To, čo som spomínal, odchod ľudí, mladých ľudí, hlavne do zahraničia a tak ďalej, pravda, bola aj téma, ktorú si potom zobrali za úlohu spracovať aj naši významní slovenskí spisovatelia. Slovo má manželka Jana. No je to smutné, ale aj Svetozar Vurbanov-Ajanský, dávno to bolo niečo podobné, keď odchádzali za prácou do zahraničia a napísal básek, ktorú teraz prednesiem. Keď tatko išiel do sveta, pri tomto kľakol buku, na hlavu moju položil tú svoju ťažkú ruku, pomodlil sa očeráš,
za suzou starom oku. Šijel, vija se ništa nije vratil, i matičku sam utratil v tom istom smutnom roku. Nuž, s Bohom rodná dedina, už ranný vetor dýše, ja gladano kynie kostol náš z lípovej svojej skrýše. Náš chodník viery hanitý rád by ma volal z piatky. Hoj, nechoď, šúhaj z dediny, nie v svete druhej očiny, vráť sa do svojej chatky. Ten svet je veľký a drsnatý, a ty si ako kvapka v mori, ako lístok z javora v húštine veľkej hory. Keď sa tá kvapka rozplynie a búrne vetry lístok skmasnú, vráca svoj v dedinu, chráň svoje srdce, vodorosť nevinu a svoju dušu krásnu. Tak ja neborák, musím blúdiť šírim svetom. Veď naša rodná dedina nedáva chleba deťom. Tak pomodlím sa, oče náš, pri tomto starom buku. Blesk slnca kraje ožiari, ja cítim slzu na tvári a na hlave otcovu ruku. Ďakujem. Teraz by som poprosil nášho akademického maliera, nech sa vyjadri o výbornej tvorbe našej magistrátky. Maria Slavíková je prvou samoukou maliarkou písači, ktorá sa seriózne venovala maľovaniu portrétov. Namaľovala až toľko, že je z toho nádherná samostatná výstava. Je známe, že namaľovať portrét je najťažšie zo všetkých možných tém v umení. Portrét, okrem toho, že sa musí anatomicky podobať na stvárňovanú osobu, musí mať aj charakter osoby, ktorú maľujeme. Čiže jej charakteristické črty tváre a psychologické vlastnosti, ktoré činia určitú si osobu jedinečnou. Marii Slavíkovej sa to poľahky darí. Maľuje s veľkým pôžitkom a pritom si i oddychuje, ako sama hovorí, rýchlo jej uletí čas a ani nezbadá, že je už neskorá noc, kým namaľuje obraz. Na prvej Marínej samostatnej výstave v októbri roku 2016 na tomto istom mieste sme mali možnosť kochať sa v hodnoverne stvárnených dedinských motívoch a prácach zo všetkých ročných období, v ktorých zachovala od zabudnutia starodávne zvyky, kroje a architektúru. Tiež krajinkách, zvieratách, kvetinových zátišiach, v biblických témach a už vtedy namaľovala i prvé portréty, ktoré zo všetkých obrazov vynikali svojou presvedčivosťou a fotorealistickým stvárnením. Je veľmi dobré, že sa Mária Slavíková aj naďalej venovala maľovaniu ľudských podobizní, lebo má na to veľké vlohy a talent. Najhodnovernejšia presvedčivo stvárnila podobizne svojich najbližších. Manžela, syna a dcéru s ich rodinami. Samozrejme sú tu i starší rodáci a známi, ktorých maľovala na základe čierno-bielých fotografií. Tie obrazy proste dýchajú minulosťou a zachovávajú spomienku aj na ľudí žijúcich na začiatku a behom minulého storočia. Zaujímavé sú i portréty ľudí z iných kontinentov, už či filmové hviezdy Jamesa Deana alebo neznámych černošiek. Biblické témy sú tiež nevyčerpateľnými možnosťami a inšpiráciami pre Máriu Slavíkovú aj pre svoje rôzne stvárnenia podobizní už či Samsona alebo Daniela, marnotratného syna alebo Jefteho dcéry. A zaujímavé sú historické osobnosti,
portreti Martina Lutera a jeho Kataríny, ako i Milana Rastislava Štefánika. I keď Mária Slavíková nemala možnosť skončiť umeleckú školu, keďže bola narodená v sedliackej rodine a rodičia to nechápali a umeleckú školu nepovažovali za nejakú budúcnosť, vyučila sa teda krajčírskému remeslu, kde tiež mohla prejaviť svoju kreativitu kreslením modelov a strihov. Je pochvalihodné, že svoju veľkú lásku a záľubu k kresleniu a maľovaniu neopustila a v úctyhodnom životnom veku namaľovala množstvo pozoruhodných portrétov, z ktorých možno vycítiť čistotu duše, radosť, ale aj smútok, nepokoj, ľudské trápenie a neľahký údel, ktorý zasahoval do života a pocitov ľudí, ako to maliarka presvedčivo a dojímavo stvárnila, aj na obrazoch Zostali sme dvaja a zostala som sama. Na záver nemôžem nespomenúť si nedávnu návštevu s rodičmi a malými bratmi u Slavíkov, kde som niektoré prvé Márine obrazy, Svadbu a Plameniakov, prvýkrát videl ešte ako malý chlapec. A vtedy to na mňa obrovsky silne zapôsobilo, lebo som prvýkrát mal možnosť vidieť oleomaľby a ich autorku maliarku spolu na jednom mieste. Po 40 rokoch som znovu zavítal do domu Márie Slavíkovej, tentoraz príležitostne vidieť nový cyklus portrétov, o ktorých mám hovoriť na vernisáži. Znovu veľké oduševnenie a radosť zo stretnutia na istom mieste, tentoraz však ako dvaja kolegovia, ktorí majú spoločnú záľubu, maľovanie portrétov. Blahoželám v tejto vašej druhej samostatnej výstave a nech vám Pán Boh žehná zdravé oči a presnú ruku, aby sme mali radosť aj z ďalších nových obrazov a výstav. No a čo poviete? Ja by som... Dobrý večer všetkým prítomným, vítam vás a ďakujem, že sme sa v takom peknom počte zišli. Nemôžem, aby som nezaďakovala mojim dvom Michalom, bez ktorých by táto výstava nebola taká, aká je. Ďakujem Miškovi za krásne slova o mojej tvorbe. Miškovi Madackému a Dovena aj s Miškom, oni nainštalovali túto výstavu. A ďakujem aj Miškovi za krásne vybrané obrazy do katalógu. Ďakujem pani učiteľke Surovej, aj pána učiteľovi Surovu, že sa prihovorili. Veľká vďaka. Ďakujem Zuzky, našej vedúcej umeleckého spolku teraz už. Nie výtvarný krúžok, ale umelecký spolok Michal Gerža za prečítanú životopis, ale aj tú správu zo zahraničia, ktorú som ledvý prehotla. Ďakujem Zuzky Petruškovej za slova, ktoré povedala o mne ako o osobe. Ďakujem všetkým členkám umeleckého spolku, ktoré sa zúčastnili, aby tieto naše miestnosti tak čisto vypadali. Ďakujem všetkým médiám, ktorí prišli zaznamenať túto moju výstavu. Ďakujem všetkým vám úprimne a zo srdca, ktorí ste sa akýmkoľvek spôsobom pričinili, aby táto výstava moja vypadla dobre. Ale najväčšia vďaka patrí nášmu milému Pánu Bohu, ktorý mi daroval život, zdravia, lásku, vedu a schopnosť urobiť tieto portréty. A musím pripomenúť, že je to dosť náročná práca. Každý portrét za seba žiada prácu, nemôže byť istý ako iný. Ale predsa ďakujem Pánu Bohu, že som to zvládla a ďakujem mu ešte raz za zdravé oči a presnú ruku.
časnih prejavoch. Iba mi to ostalo, ja by som vás pozval na skromný koktel. A výstava je otvorená. Druhá samostatná výstava Márie Slavikovej. Nech sa páči. Autor.